Takže čau dičo ja v tomto sme pri ďalšom FIFA 23 kontente. Dneska sa ideme pozrieť na to, čo nám tu vyjde o 19.00 Máme samozrejme stredu, čiže mal by tu byť aj tuším posledný Team of the Week, ak sa nemerím. Čiže poďme to rovno očekovať, určite som šupný like, daj som odber, zapni si novkace pre kontentu, pozrie poobedné po obedné videe, kde sme pozreli líky, pravdepodobne sa pozrieme na zvyšné líky, možno aj dneska vo videu. A poďme zakúknuť, čo tu máme v rámci Objectives a sbc Čiže v Objectives nič nové. Tie nám končia samozrejme o 13 hodín, lebo nám končí sezona. V milníkoch máme prvú tockardu. kartu Aha. Dobre, máme tu uh, Stříbrne Bestie. Be, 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 be toto je klasika, to isté ako vždycky. A máme tu normálne hneď prvú Toc-kartu. OK. Um, neviem, kedy sa toto stalo naposledy, že by nám dali... Ešte pred začiatkom proma proste tock kartu niekde. Ako hrozne random proste len, vieš? Je to jasné, je to ty proste toc silver, áno, ale zaujímavé. Takže máš tu, um, máš vyhrať 3 zápasy, stredíš 8 gólov, prihrať na 6 gólov, ako vždycky, a dostaneš team of the season v Raita, ktorý má 3-vidičkové skilly, 4-vidičkov weak strednejší work ready, 193 cm. Tá karta na silver kartu je to dobrá karta, ale je to samozrejme stále proste silver karta, ale náhodou, akože keby si veľmi chcel, tak do nejakého fanskvadu z Tureckej ligy by si ho možno aj vopchal v tejto chvíli, kým nezačnú ešte, nezačnú vydávať ešte proste samotné uh, karty z tej ligy. Tak ako je tá karta vyzerá celkom pohodička, aj na nejakú gold kartu by to bolo také, že OK. Jo, tak to je veľmi zaujímavé, čiže no aj nám vyšiel prvý Team of the Season hráč <laughs> už dneska. Veľmi, veľmi zvláštne, ale OK, akože nie som proti tomu, len ma to tak prekvapilo, že dajú nám proste Silver Stars stoc už teraz. Zaujímavé. Poďme sa pozrieť do SBC sekcie. Čo máme tuto dneska? V rámci ikon nám nevyšlo nič. Poďme sa pozrieť do živej sekcie, či zase nejaký upgrade pack ešte nám tu šupnú, šupnú alebo niečo v tom zmysle. Um, čo tu máme? Čo tu máme? Daily login, ako vždycky, jasné. Oú, oh, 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 ok, čiže máme tu 11x75 plus League One Pack, to je také zvláštne na tom League One Packu, že je to 11x75 plus a nie 81 plus, asi preto, lebo v League One je tuším oveľa menej gold hráčov ako v iných ligách, čiže akože nechcú, aby to bolo také OP, získať bapého, Messiho a td, jo. Čiže tak, takže je to tu a požiadavky sú trošku ľahšie aspoň ako na tie zvyšné peky, ale zase je to 75+, plus, takže Takže tak, je to 81 rated squad a 84 rated squad. Stále si osobne nemyslím, že toto bude stať za to, podľa mňa. Podľa mňa stále toto nebude stať za to, kvôli tomu, že je to 75 plus pack. Keby toto bol 81 plus pack League One, tak by som reálne bol taký, že vieš čo? OK, toto není zlé, toto není zlé, lebo minulý rok sa vypýtali Uh, za jeden ten tým bravím, za jeden ten pek nejak 83 rated squad, maximálne 84 rated squad, alebo dačo také teraz chcú proste 84 aj trojku a tu je 84 aj jednotka, takže je to také, že OK. každopádne vravím, no, um, toto je 75 plus kd11, čiže nie 81 plus ako tie predošlé, za mňa toto úplne nestojí máme tu teda ten 85 plus player pick, ako som predpokladal um, teda ako sme videli v tých líkoch, a nemôžeš to pošetriť, tak toto je riadna blbosť Čiže je to opakovateľné dvakrát za deň. Čiže štyrikrát to môžeš spraviť. Je to jeden z troch 85+. Plus. A chcú iba 83 rejty zo 84 a 85 -kou. To je dosť nice. To je nice. Toto podľa mňa pošle fodr zase ešte trošku horečí. Ma zaujíma. Hm, zatiaľ 83 nešli nejako extrémne hore alebo dačo. Toto je celkom nice. Je to, je to celkom v pohodičke toto. Toto nebude fakt nejak veľa úplne stať. Toto je dosť pohodičke, um, len otázka je, že čo s tým vlastne. Lebo ty keď to spravíš, tak vlastne si to musíš proste vyzdvihnúť a bude ti to vlastne ležať nevyzdvihnuté tu. Čiže sa už nedostaneš potom do storu. Čiže čo môžeš spraviť teoreticky? Takže že áno, spravíš to proste dvakrát dneska, spravíš to dvakrát zajtra, ale napríklad zajtra, keď sa refreshne store, tak sa tam proste nedostaneš. Čiže neotvoríš si tuším svoj preview pack a neotvoríš si svoj 10 coinový pack. Takže len s tým rátaj, že obetuješ tým jeden 10 coinový pack minimálne. Jo, lebo nás ešte čaká samozrejme content 4.19 o 19. a v piatok o 19. už to budeš otvárať. Čiže, čiže tak, takže ja to reálne možno tak spravím, že spravím všetky 4 a um, ak na, na to hrabem, na, fodor, alebo spravím aspoň dva zajtra. Čiže len na to myslíte, okay, že nedá sa to vlastne ako keby pošetriť, musíte si to vyzmihnúť, čiže sa už nedostanete do storu. Len na to myslíte. Takže spravíte to napríklad vo štvrtok 18.50, jo, keď máte všetko porobené, čo chcete, spravte si to potom správ znovu, keď chceš to robiť 4 krát, je to celkom pohodičke, ale vravím, je, je to nevýhoda toho, že musíš to vlastne mať tam proste vyzvihnuté, nemôžeš to pošetriť nejak do pekov, alebo dačo, ako to niekedy robili tie piky, že nám ich dali ako keby do pekov. Čiže to je vyzerá všetko v rámci SBC sekcie. Um, do storu sa neviem pozrieť, lebo mám tam nejaký duplikát, ale nemyslím si, že niečo, niečo vyšlo. Chcem sa každým pozrieť na loading screen a mali sme vlastne samozrejme aj nový tom toto a to by mal byť posledný 26. Team of the Week. Čiže toto by mal byť posledný toto vo FIFA. Máme nový loading screen a to je toto tu. Čiže máme tu TOTS kartu naľavo a TOC MOMENTS kartu napravo. Jo, TOTS karta naľavo a TOC MOMENTS karta napravo. Vrajím, toto ma zaujíma, že či tá TOC MOMENTS karta, či teda budú tí hráči padať v pekoch, ako sme riešili v dnešnom poobednom videu, ak nevieš, o čom hovorím, v dnešnom poobednom videu sme to riešili. Vyzerá, že možno budú reálne v pekoch niektoré tie TOC MOMENTS karty a nie len v SBC a Objectives, ako to bývalo po minulé FIFI. Poďme sa pozrieť na Team of the Week. <coughs> Čiže, toto je v? Toto Takže máme tu Lakaku. Je to niekto zame paketa, je celkom nájsť. Douglas Lewis, Kama Vinga, Demarkos nás nezaujímavé, on má fantasy kartu. Isak tiež nič moc. Jo, to je asi tak všetko, čo nás zaujíma z posledného TOTV vo FIFA 23. Čiže Lukaku dostal plus dvojku. Um, jo, je lepší ako jeho najlepšia karta. Má um, trovičko skry a pevičkou Čiže dali mu reálne Weakfoot upgrade. Urobili ste ho reálne, tuším, feature toto ve hráča, nie? Lebo má tam hviezdičku, čiže on reálne asi feature toto ve hráč. Dali mu weak foot upgrade. Dostal nejaký ten pekný upgrade na staty, aspoň. Ale povedzme si na rovinu, aj tak to nepomôže, jo? Aj tak to nepomôže. Stále proste budú oveľa lepšie karty, už za rohom sú počas TOC. Um, jo, takže stále to nebude nejaká neuveriteľná karta. No máme paketu a ten vyzerá, že je tiež featured toto, lebo dostal crazy upgrade oproti svojej tejto karte, čo mu spravili skid východ rovnaké, dostal plus 2 strely, plus 2 prihľavky a zvyšok plus jednotky, takže je to jeho najlepšia karta, čo je celkom nice, lebo táto karta stále ešte, niektorí ľudia ho hrali, jo, um, a táto bude proste extrémne lacná. Dáže neho nejakú tú skálu alebo shadow a akože dá sa do nejakého cheap týmu, kto nemá veľa coinov, tak akože dobrá karta, dobré linky jo, celkom v pohodičke. Potom je Douglas Lewis, ten mal túto feature, túto kartu, čiže teraz má taký vysoký rating riadný. Oproti tej predošlej inform karte je to stále, tuším, to isté, Jo, táto má lepšiu weak foot, škoda, že tieto majú proste späť tú horšiu, čiže má iba dvojvidičkovú. Každopádne statovo vyzerá celkom OK, vravím tiež, ale proste počas toho už to tieto karty nikoho zaujímať nebudú moc. A potom máme Kama Vingu, ktorý dostal feature toto kartu, velikánsky boost 4-4, čo znamená, že dostal weak foot upgrade. Táto karta mala 4-3, takže tiež z neho urobili najlepšiu kartu, ktorú má aktuálne k dispozícii. Jo, táto môže hrať Eločko, LKOčko a SDZko, táto môže aj SZko, čiže nemôže táto SZK hrať, ale zaujímavé, že môže teda LOčko, lebo hral na LOčku um, a SDZko aspoň. Čiže táto karta je náhodou celkom nice, keďže urobili z neho najlepšieho kamavingu na trhu. Táto karta je reálne veľmi, veľmi fajn. Jo, toto je v tejto chvíli pouštená karta, potom keď vidia Liga Toc, tak jasné, už to nebude nič extra, ale náhodou toto je fakt dosť dobrá karta toto je dosť dobrá Team of the week karta, takže toto je posledný, toto vo FIFA 23, čo nám písali včera v tej správe oficiálnej od EA, toto už je posledný toto ve, už vraj žiadny toto do konca hry nebude, minulý rok sme ich mali 36, tento rok iba 26, takže zaujímavé, že to už utli, čiže toto je posledný čo sme sa pozreli na Team of the week nový. sa pozrieť na toho Vrighta. aha, on tu bol, ale majú tam zlý dizajn, um, a nie, nie, to, toto majú bugnuté, tá malá karta je ako keby z 20 jednotky, ale tá veľká karta už je normálne updatenutá, čiže máme tu prvú TOC kartu, oproti jeho inform karte mu dali skill move upgrade aspoň na, na 3 hviezdičky, dostal veľký stat boost, 15 balance, čo tak pozrám prihrávky, ty kokos. Právim ako reálne, čo to je? Je to ako keby 90 rated karta, Čiže hovoril som, že tie staty sú fakt dobré. viem si ho predstaviť, že ak si nejaký fanúšik z ligy, tak proste si ho reálne dáš do gold týmu proste v tejto chvíli, kým nebudú tam nejaké lepšie karty. Dáš mu nejakého finishera napríklad, alebo ak chceš z neho lengvy hráča, tak proste mu šupneš Hulk a ako jo, pohoda. Zaujímavé fakt, že nám dali proste tocku už ako keby pred toc promom. To, to je také zaujímavé, to ma celkom prekvapilo. Takže to je halus. Čiže to nám vyšlo ešte. A myslím, že to je tak všetko, čo sme chceli pozrieť. Vyšli inak nejaké dneska fantasy upgrade, niektoré karty sa upgrade ešte, ak si to chcete potom počekovať, môžete. Nebudem to teraz úplne pozerať. No a teda, pík je za mňa úplne parádny. Jediný mínus na tom je fakt, že ho nemôžeš po, uh, pošetriť. 28 tisíc coinov, za mňa to určite stojí za to. Ja to fakt sa pokúsim robiť možno aj za coiny, aj 4 rád. Um, Čiže, čiže, vlastne čo, čo ti musí padnúť aktuálne, tak je aspoň 88 a vráti sa ti to. Um, počas toc asi 89 ti bude stačiť, lebo foder vysoko hodnotený pôjde pravdepodobne dolu cenovo. Čiže proste padne ti nejaká 88 alebo 89 a vlastne vráti sa ti ten fodr, čo si do toho CCA dal. Za mňa super, za mňa to stojí za to, môže sa ti stať v tom pohode, že ti padne tom tocka. Ja to asi fakt sa pokúsim spraviť aj 4 krát a pošetriť to na piatok 19 a vtedy to otvoriť aspoň na komedy toc. A potom tu máme tento League One Pack, ktorý vychádza na CCA 55 000, ja si to ešte pre istotu overím na Easy SBC kde niekedy tie ceny sú presnejšie, jo, jo. Takže toto za mňa proste tiež. Nemyslím si, že to stojí za to, aj keď je to lacnejšie, lebo je to tak, či tak aj horší pek. A toto za mňa proste stojí za to. Toto pre mňa je úplne, úplne paradíčka celkom. Čiže toto je celkom nice, len, len mám mrzí, že to nerobili v podobe peku, ale v podobe piku. Že to proste musíš vyzdvihnúť, keď to spravíš. Takže, takže tak. No a poďme sa pozrieť na zvyšné líky. Čiže, viem, že nám tu šerif toho potvítoval viacero, ešte po tom dnešnom videu. Keď si nevidel to video, kde sme zhrnuli prvé líky, tak choď pozrieť dneska po obede, to vyšlo na fúzi extra, potom sa vrátiť k tomuto, lebo tu zhrnieme iba tie, čo som kde pozeral predtým. Čiže, čo sme zmeškali, čiže nový loading screen, jasné. Takže, Kingsley Coman bude mať Team of the Season kartu, let's go. Kingsley Coman tam bude, snať bude ju weak food upgrade a bude to absolútna parádička. Má is coming as a moment Moments SBC. Ú, počkaj, ale on nebol náhodou v Premier League hlasovaní? on, bol v Premier League hlasovaní, nie? Či on bol v Community Tots hlasovaní? Lebo ak, mne sa zdá, že on bol v Premier League Tots hlasovaní, ak si dobre pamätám, tak myslím, že on bol v Premier League Tots hlasovaní, um, čiže to je zvláštne, že nám holí už teraz. OK, takže mal, mal by mať SBCčku. Danilo bude v Community Team of the Season, tiež som za neho hlasoval, môže to byť dosť v pohodičke karta. 84 pace, počkaj, to je bullshit. Prečo by mu dali iba 84? Aj vlastne, aha, mal 80, OK, OK. Jo, akože, no, aspoň nejak 85, 86 space naň mu dajú. Uh, môže to byť stále v pohodičke karta. My to má teda, budeme mať to SBCčku, SBC, sme sa dozvedeli. To ale vravím je zvláštne, lebo mne sa zda, že on bol v Premier k hlasovaní pri sámbou, myslím. Takže ak vyjde nejak teraz na sociálnych tak to bude také zaujímavé, že nám ho dajú už teraz. Um, Tavernier by mal mať Team of the Season Community kartu. A to je asi všetko. Ešte Ricea som nevidel vtedy. Rice bol tiež líknutý, že bude mať Team of the Season kartu. Um, a myslím, že som ešte videl niekde líknuté. u možno tuto Tu som ešte videl niečo iné. Uh. Aha, takže... Araucho nebude mať Toc kartu, čo ma celkom prekvapuje, ale bude mať Toc Moments kartu. Čiže my to ma tiež bude mať Moments kartu. Araucho tiež bude mať Moments kartu. Ja mám fakt taký pocit, že oni nám ich reálne možno dajú v piatok do pekov. Proste nejakých pár vybraných Moments kariet. Fakt mám z toho taký pocit, lebo proste... Chápeš, je to také zaujímavé, že už teraz nám lípne proste Araucha Moments. Renaj, dajte vedieť, čo si o tom vymyslíte. Dneska po obede proste v tom videu sme vtedy čítali od jej oficiálny článok, že všetky TOTS a toc Moments karty, ktoré budú v pekoch, budeš môcť získať aj ako červené verzie. Čiže proste tam spomenuli toto. Čo mi fakt napoveda, že ako oni asi budú nejaké TOTS Moments aj v pekoch. Neviem, je to veľmi zvláštne proste, že prečo by nám toľko týždňov predtým proste líkli Araucha, ktorý by mal byť počas liga TOTS, vieš? Veľmi zaujímavé. Hmm. Dobre, aké bude mať Community Team of the Season kartu, takže ten tam bude tiež, no tento to Community Tots vyzerá na bombene. Ako reálne, podľa mňa, toto môže byť najlepší Community Tots ever. Fakt, lebo ak, len tak pre predstavu, ak ste náhodou nehrali minulú FIFA, tak minuloročný Kim Community Tots bol v celkom v pohode. Akože Community Tots posledné FIFA býva celkom v pohode, ale toto vyzerá dosť dobre. Jediný, kto tam bol taký fakt drahý, tak bol Suarez, zahastal nejak 300k, Fred nejak 500k sa držal, Laport sa držal. Um, a potom tie väčšine ostatné karty už boli také trošku lacnejšie, ale bol to celkom najstoc. Nice Tento toc vyzerá dosť na bombene, kamo. Fakt ako Ake, Jesus, Rodrigo, fakt je tam toho veľa, Coman Turam, fakt to vyzerá na bombene. Um, Bergwine bude mať v Eredivisie toc kartu. Benasser, ďalšia super karta, bude v Community Team of the Season. Uh, Turama sme už videli, takže tak. No a chcem sa ešte pozrieť tu, lebo tu som videl nejaké, tuším, Eredivisie karty, čo sme nepozerali. Ú uh, takže vraj aj Alexis Sanchez bude mať Team of the Season kartu, ja ti hovorím, kámo. Táto karta bude insane, lebo už jeho... Um, už jeho fantasy karta je fakt parádna, čiže tocka bude ešte lepšia, takže to bude fakt... Hovorím, ten community toc bude, to bude neuveriteľný. To bude fakt neuveriteľné, kámo. Ty kokos, takže Alexis Sanchez vraj tam je. Coman je tam, Tavernier je tam, Ake je tam, Dechea bude tam. Bergwise bude v divizie Toc, Alvarez bude v divizie Toc, Tadič bude v Toc, to už sme videli. A ešte som videl tuším pár Eredivizie uh, líkov a to je túto tento Smal, to neviem kto je, um, nejaký ďavý obránca v redivizie. Akého sme videli, jasné, um, Vermar, Ferman asi sa to číta, takže ten bude mať tiež Eredivizie Tocku vraj a to je asi všetko, čiže... Reálne myslím, že sme už asi videli fakt väčšinu, ak nie náhodou všetky karty, ktoré nás čakajú v piatok o 19. Dajte mi určite vedieť v komentároch, čo si myslíte s tým o tých Tots kartách, či čo, čo s tým bude, lebo keď už nám teraz reálne túto líkol proste Araucha, mali sme už líknutého tomu. prečo by to bolo líknuté teraz, keby napríklad vyšli až o 3 týždne z Lariga Tots, napríklad Araucho, veš? Dajte mi čo si, s tým, čo si o tom myslíte ľudia, budú podľa vás v pekoch? budú normálne padať aj v odmenách, alebo ako, budú... Neviem, čo, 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 čo si s tým myslíte, lebo napríklad túto s tým Arauchom není napísané ani, že by to bolo SBCčka, alebo dačo, tu je proste napísané Tots Moments, my to aby mal byť SBC, čiže ten Araucho reálne si viem predstaviť, že proste bude v pekoch, ale kedy? Kedy? Dajte mi určite v komentároch, to bude všetko k dnešnému videu, určite som šupný like, daj sa odberať, zapniť, keď sa pre vás kontentu, vidíme sa buď zajtra po obede, ak ešte náhodou nejaké líky výdu, tak to zajtra ešte zhrnem, um, alebo sa vidíme potom zajtra o 19.00 klasicky, takže díky ešte raz za sledovanie, majte sa pekne, čaute ľudia.